RTVS uvádza dokumentárny film Nikdy nezabudneme na radosť z jary v roku 1945. Koniec druhej svetovej vojny však nezahŕňa len obrovskú oslavu víťazstva. Pre mnohých neznámych ľudí bol mier synonymom sklamania, chudoby a exilu. Po ťažkom a tragickom boji, po toľkých skúškach sa pre nás vojna stále neskončila. Poľský vojak chodil od domu k domu, kde stále bývali Nemci a hovoril, ostávajú vám ešte 2 hodiny. Nikto si nevedel predstaviť, že opustí svoju vlast. Každá časť nášho tela a duše bola spojená s pôdou. Každý náš nerv bol spojený s tou pôdou. Nebolo spravodlivé, že civilisti, ktorí žili v mieri, museli platiť takú vysokú cenu. Odrazu nastal obrovský chaos a zmätok. V roku 1945 spojenci rozhodli o osude Európy. Na konferenciách v Jalte a neskôr v Postupime pripojili východ k západu a tým podnietili najväčší presun obyvateľstva v histórii. Viac než 15 miliónov mužov, žien a detí bolo nútených opustiť rodnú zem a navždy pochovať svoje korene. Bezdomová. V lete roku 1944 začali nemeckí nacisti ustupovať. Na západe v Normandii sa už vylodili Američania a na východe bola veľká časť Ukrajiny a Poľska už oslobodená. No napriek radostným obrazom sovietskej propagandy nebol návrat Červenej armády do Európy sprevádzaný takou eufóriou. Elena Ozonková má 13 rokov. Je Poľka a žije v meste Lidžie. V roku 1944 sa Elena a jej rodina bezmocne prizerajú príchodu osloboditeľov. Nepovažovali sme to za oslobodenie. Pre nás to bol príchod cudzích a veľmi nepriateľských vojsk, ktoré nám už spôsobili veľa trápenia. V žiadnom prípade to pre nás nebolo oslobodenie. Nepovažujeme to za nič iné ako okupáciu. Vtrhli na poľské územie. Čakali sme, že sa vojna skončí a že nám vrátia poľské oblasti. Čakaliśmy, że się wojna skończy i że tereny te wrócą do Polski. Od jedného trízniteľa k druhému to nie je žiadne oslobodenie. To, čo museli Ukrajinci prežiť po nemeckej porážke, bolo rovnako hrozné. Daria Melnikovičová má 7 rokov. Je Ukrajinka a žije v regióne Lvov v Poľsku. Aby nemusela znova prežiť sovietsku okupáciu, rozhodla sa Daria spolu s rodičmi pre útek. Vzali sme to, čo nám prišlo pod ruku, voz a kone. Išli sme len tak chvíľu na voze a chvíľu pešo, až k hraniciam Československa. V januári v roku 1945 Američania ešte stále neprekročili Rín. Na východe už Červená armáda stihla preniknúť k hraniciam ríše. Pád nacistického režimu bol neodvratný.
Stovky tisícok nemeckých civilistov sa v obrovskom zmätku vydalo na útek. Vo februári v roku 1945 Nemecko ešte stále nekapitulovalo. Napriek tomu sa v Jalte na brehoch Čierneho mora rozhodovalo o budúcnosti Európy. Churchill a Roosevelt rokovali so Stalinom o povojnových hraniciach. Sovietsky vodca, ktorý mal silnú vyjednávaciu pozíciu, túžil po znovu nastolení a rozšírení svojej ríše na západ. Churchill a Roosevelt chceli ustúpiť. Poľsko a pobaltské krajiny by tak boli najväčšími obeťami tejto dohody medzi západnou demokraciou a sovietským režimom. Barbara Resková má 19 rokov. Narodila sa v meste Vilno na východe Poľska, spustošenom vojnou. Tamojší odboj neustále bojoval s Nemcami a Rusmi. Vlastne zbytočne. Dostali sa k nám klebety, že na Jalte sa diskutovalo o rozdelení Európy. Ani vo sne nám nenapadlo, že by sa to mohlo týkať aj nás, Poliakov. Prvýkrát som o Jalte počula začiatkom mája v roku 1945. Veľmi dobre si na to spomínam. Všetci sme sa zhromaždili v dome a zobralo nás to do takej miery, že sme si museli sadnúť. Ako len niekto mohol urobiť takéto rozhodnutie? Bolo to absolútne nemysliteľné. 16. apríla 1945 vtrhla do Berlína Červená armáda. O 15 dní neskôr Adolf Hitler spáchal vo svojom bunkri samovraždu. Nacistický režim padol. Arno Surminsky má 10 rokov. Je Nemec a býva vo východnom Prusku. Jeho dedinu Jeglak do tých čias vojna ušetrila. Prišli ruské vojská, oddiely NKVD, politickí policajti a všetkých Nemcov vypočúvali. Niektorých dokonca vzali so sebou, ako napríklad môjho otca, a potom asi po 2 dňoch prišli hľadať aj moju mamu. Ostal som tu celkom sám. Vtedy som sa stal sirotou. Ostal som s ďalšími Nemcami, so ženami, deťmi, ako taký pes, ktorý chce patriť do rodiny. Erika Morgensternová má 6 rokov. Je Nemka a býva vo východnom Prusku v meste Königsberg. Z jej domu ostala len kopa ruín, pretože do mesta vtrhla Červená armáda. Nemali sme čo jesť. Ruskí vojaci si rozdelili jedlo, ktoré doviezli, a pre nás Nemcov už nezostalo nič. Vojna sa skončila, ale takmer všade sa vtedy začalo utrpenie obyčajných ľudí. Presne tak som to prežívala. Nemali sme sa z čoho tešiť, pretože sme všetko stratili. Glückliches Leben mehr gar nichts. Wir hatten alles verloren. No čo znamená utrpenie obyčajných Nemcov v porovnaní s radosťou miliónov mužov a žien, ktorých konečne oslobodili spod nacistickej tyranie? Čo boli Nemci v porovnaní s Francúzmi, Britmi, Poliakmi alebo Ukrajincami, ktorí len pred pár hodinami museli nútene pracovať? Vojnoví zajaci či deportovaní?
Všetci túžia potom, aby sa vrátili do vlasti a k rodinám. Tí, čo prežili koncentračné tábory, sa stále nemôžu vydať na cestu. Pre všetkých tých ľudí je túžobný návrat stále iba snom. Nemecko je zdevastované, cesty, mosty a železnice sú zničené. Všade vládne chaos. Prišli sme na jednu farmu. Moja mama bola tehotná a musela tam priviesť na svet môjho brata. Helmut Karasek má 10 rokov a je Nemec. V januári 1945 sa jeho rodina pred príchodom Červenej armády snažila ujsť na západ. Narodenie jeho brata však ich útek narušilo. Po kapitulácii sme s rodinou a tetou prišli do Leutmansdorfu. Bolo to obdobie absolútnej anarchie. Nemali sme telefón, poštu, peniaze, vládu, rozhlas. Es gab kein Geld, es gab keine Regierung, es gab kein Rat. Neboli ani školy, vôbec nič. This is what Europe's like, now that the war is over and the Germans are beaten. These are a few of the millions of people who were once labor slaves of the Nazis, and who are now trying desperately to get home. Home to a little farm in Poland, home to a tiny coastal village in Normandy, home to Leningrad, 3,000 miles away. To the Allied military government, they're known as displaced persons. And not until they reach their various countries will there again be order in Europe. No medzi tými mužmi a ženami sú takí, ktorí sa nevrátia do svojich krajín. Na cestách sa šíri nová správa. Litva, Bielorusko a Ukrajina prešli pod sovietský zväz. Stalin sa stal vodcom. V táboroch s presídlencami vládne strach z návratu do rodnej krajiny. Daria spolu s rodinou našla útočisko v americkom tábore v Rakúsku a bojí sa, že budú násilím nútení vrátiť sa. Ľudia protestovali, pretože Američania povedali, teraz ste voľní a vaša vlast je oslobodená, takže sa môžete vrátiť späť. No my sme vraveli nie. Naša krajina nie je slobodná, pretože Sovieti sú rovnako zlí ako Nemci. Podľa mňa je to stále rovnaké a neznalosť všetkých problémov na východe bola u západných politikov očividná. Myslím, že Eisenhower povedal, počkajte, toto je zvláštne. Títo oslobodení ľudia, ktorí prežili v táboroch, sa nechcú vrátiť domov. Musí ísť o niečo veľmi vážne. Stovky tisícok presídlených ľudí z východnej Európy ako Daria a jej rodičia sa odmietli vrátiť pod sovietsku nadvládu. Chceli ostať v táboroch ešte niekoľko rokov a čakať na hosťovskú krajinu. V júli 1945 sa spojenci stretli na konferencii v Postupime na predmestí Berlína. Definitívne rozhodli o okupačných zónach Nemecka a potvrdili rozdelenie Európy z Jalty.
Na východe Curzonova línia vymedzuje nové hranice Poľska so Sovietským zväzom a na západe rieky Odra a Nisa určujú hranice Poľska s Nemeckom. Stalin položil na stôl 3 zápalky a povedal: Poľsko končí tu, Rusko tu a Nemecko tu. Inak povedané, Poliakom nechal oblasť Odry a Nisy, ale nie preto, aby im urobil radosť. Povedal si, že nikdy nebude od nich závislý a sám bude chránený pred možným nemeckým revanšizmom. Rozšíril aj svoje vlastné hranice, pretože to bolo výhodné. Stalinovi sa podarilo rozšíriť hranice Sovietskeho zväzu o 300 kilometrov smerom na západ. Napriek tomu, že boli počas vojny na strane západných spojencov, Poliaci videli, ako časť ich krajiny prešla pod nadvládu Sovietskeho zväzu. Hitler vojnu prehral a Stalin vyhral. Všade sa rozprávalo len o tom. Vraveli sme si, že Západ na nás zabudol. Bojovali sme na ich strane a na rôznych frontoch. A napokon na čo? Vojna sa skončila a my sme všetko stratili. Vojna sa skončila a my všetko pregraliśmy. Adolf Juzvenko má 9 rokov a žije v meste Tlusté, ktoré spadlo pod Ukrajinskú sovietskú socialistickú republiku. Podobne ako milióny Poliakov, aj Adolf s rodinou pochopili, že hranice ich krajiny sa náhle zmenili. We mnie ciągle mám połowę historyka a połowę doświadczenia. Vnímal som to z historického hľadiska, ale aj z osobnej skúsenosti. Ako obete histórie sme naozaj chceli podporovať Západ. Dawaliśmy sobie sprawę, že vedeli sme, že v geopolitike, kde sa pretínajú záujmy najväčších veľmocí, nemajú malé národy veľkú šancu. Nemajú veľkej šanci. Ofiary Nakoniec sme mohli iba konštatovať, že niektoré krajiny zaplatili oveľa vyššiu cenu ako ostatné a že Poliaci zaplatili obrovskú cenu. A aký bol výsledok? Po skončení vojny sme sa stali satelitom Sovietskeho zväzu. Satelitom, ktorého hranice sa svojvoľne posunuli z východu na západ. I przesunięto jak gdyby ze wschodu na zachód. Kým na východe Poľsko časť svojho územia stratilo, na západ od Baltického mora po českú hranicu k Poľsku pripojili stovky nemeckých miest a dedín. V Leutmansdorfe Nemci zistili, že odrazu bývajú v Poľsku. Jediný kontakt s vonkajším svetom sme v našej dedine mali vďaka jednému Švajčiarovi, ktorý vlastnil rádio. Rozprával nám zvláštne historky o Churchillovi a o rozhodnutiach, ktoré spolu so spojencami urobili ohľadom Nemecka. Zdalo sa nám to nepravdepodobné. Po nejakom čase sme sa z rozvešaných plagátov dozvedeli, že náš región už patrí Poľsku a už sa nachádzame v regióne Wroclaw. Zatiaľ čo Breslav premenovali na Wroclaw, dedina Jeglak vo východnom Prusku, kde žil Arno Surminsky, dostala nový poľský názov. Odrezali nás od sveta. Vôbec sme nemali správy o postupime a o tom, aké padli rozhodnutia. V každom prípade zaujímalo nás len to, aby sme mali čo jesť. Takže nám bolo úplne jedno, či sme v Nemecku, Rusku alebo v Poľsku. Erika sa spolu s matkou pokúšali prežiť v ruinách Königsbergu.
Mesto, ktoré od 13. storočia patrilo Nemecku, premenovali na Kaliningrad a pripojili ho k Sovietskému zväzu. Naše mesto Königsberg patrilo Sovietom. To sme veľmi rýchlo pochopili. Zmenilo sa na ruské, úplne ruské. My Nemci sme už neexistovali. Es gab keine Deutschen mehr, keine deutschen Zivilisten mehr. Erika a jej mama odišli z Kaliningradu, pretože tam nemali čo jesť. Na pokraji síl prišli do osady, ktorú zhabala Červená armáda a z ktorej spravili pracovný tábor. Pre Sovietov nastala hodina odplaty. Wir waren ja Zwangsarbeiter zur Sklavenarbeit verurteilt. Všetci sme boli otroci, nútení pracovať a bez akejkoľvek osobnej slobody. Nemali sme žiadne práva. Museli sme napríklad zbierať zemiaky. Ťažké košíky plné zemiakov nosili vždy len 2 malé deti. Museli sme ich naplniť a rýchlo utekať k vozu, aby sme nezdržiavali. Zemiaky sme museli vysýpať do voza. Nedarilo sa nám to, pretože sme boli veľmi malí. Tak toto išlo celý deň a večer ma bolel chrbát a ruky tak, že som mala oči plné slz. Len vietor odnášal moje slzy a bolesť. V Postupime sa spojenci dohodli na spoločnom cieli a vyhlásili, že chcú budúce generácie ochrániť pred vojnovou hrozbou za akúkoľvek cenu. Na splnenie tohto zámeru sa rozhodli vytvoriť štáty, ktoré sú etnicky homogénne. Ako? Stalin nemilosrdne vyhlásil, že problém národov nie je nič iné ako dopravný problém. Pre 15 miliónov civilistov sa tento dopravný problém ukázal ako dramatický. Násilné vysťahovanie Nemcov sa udialo v duchu nekontrolovateľného násilia. V Československu alebo v Poľsku sa absolútne beztrestne uskutočňovali drsné vyhostenia a masakry sprevádzané túžbou po odplate. Česká, maďarská a poľská vláda s podporou spojencov krok za krokom organizovali masívny presun nemeckých občanov z východu na nové hranice Nemecka. Milióny rodín, ktoré žili vo východnom Prusku, Sudetách alebo v Sliesku už celé stáročia, spájali s ich vlastou silné putá. V decembri roku 1945 prišli do dediny na 2 vozoch s koňmi z najbližšieho mesta jeden poľský vojak a kočiš. Chodili od domu k domu, kde ešte bývali nejakí Nemci a hovorili, máte 2 hodiny na prípravu. Pre mňa to bolo jednoduché, pretože som nemal nič. Len som si zobral kabát a bol som pripravený. Dospelí sa samozrejme mračili a bedákali. Jaj, čo si len so sebou vezmeme. Neskôr nás vysadili na vozy a vzali nás na stanicu do mesta. Niemcy opuszczają Polskę. Niech zabierają swoje manatki, niech wynoszą się do swojej ojczyzny. Nie prześladujemy ich, im repatriacji. Przeciwnie. Władze polskie czynią wszystko, by ułatwić Niemcom wyjazd z Polski. Świadczą o tym najlepiej humory wyjeżdżających. Stolica Apostolska oficjalnie protestowała przeciwko brutalnemu traktowaniu wysiedlanych Niemców. Szkoda, że nie ma tu przedstawicieli Watykanu. Przekonaliby się, że nie było powodu do opłakiwania tragicznej doli Niemców.
Na rozdiel od poľských propagačných obrázkov, Nemci, ktorí musia nútene odísť, nie sú vysmiatí ani vykrmení. V celej východnej Európe je ich presun sprevádzaný pomstichtivosťou a násilím. Piecyki w wagonach, koce, toboły, aprowizacja. Niczego nam nie żal. Szczęśliwej drogi. Żegnamy na zawsze. So, da ging die Reise also los, ne? Nach Westen, sehr langsam. Cesta smerom na západ sa začala pomaly. Trasa medzi východným Pruskom a Berlínom trvala približne 12 dní s dlhými prestávkami a mnohými úmrtiami. Vždy ráno sa otvorili dvere vagóna a za nohy vytiahli nejakú mŕtvolu, ktorú potom hodili na kraj násypu. Aussteigen. Als erste Familien mit Kleinkindern und Kinderwagen. Po príchode do Berlína Arna Surminského umiestnili do utečeneckého tábora v americkej zóne. V zime v roku 1945 sa do tohto šťastného tábora uprostred nemeckých ruín nahrnuli milióny vysťahovaných Nemcov. Politika masového presídľovania, o ktorej sa rozhodlo v Postupime, sa netýkala len Nemcov. Mala sa vzťahovať aj na Ukrajincov a Poliakov. Podobne ako Stalin, aj Churchill bez rozmýšľania vyhlásil: vysťahovanie bude tá najlepšia aj najtrvalejšia metóda. Ukončíme toto miešanie národov, ktoré je zdrojom problémov. Churchill a najmä Stalin mali v tejto časti Európy obrovskú moc. Rozhodli sa vysťahovať milióny ľudí a rozhodli aj o tom, ako budú žiť. Či bude štát homogénny alebo nie. Kto má žiť s kým a ktorý národ má žiť v tej či tej krajine. Či majú mieć také państwo, či inné państwo. Das waren alles keine Engel, das waren alles keine großen... Neboli to žiadni anieli, ani veľkí demokrati a neorganizovali referendá na zistenie, kde chcú ľudia žiť. Jediní spomedzi spojencov, od ktorých sme sa dočkali trochy porozumenia, boli Američania. No oni boli príliš ďaleko a nepodliehali tomu, čomu museli podliehať Briti, Francúzi, Rusi či Poliaci. Napriek tomu, že spojenci porazili nacizmus a ukončili najhoršiu rasovú politiku, nikto nespochybňoval vôľu spojencov vytvoriť etnicky homogénne štáty. Žiadny hlas nehovoril o etnických čistkách v strednej a západnej Európe. Myslím si, že myšlienka o vytvorení homogénnych štátov prišla od ľudí, ktorí mali klapky na očiach. Nikde na svete neexistoval absolútne homogénny štát. Práve naopak. Všade boli pomiešané národnosti. Existovali mnohonárodnostné štáty, v ktorých si spoločenstvá nažívali a spolu vytvárali jednu civilizáciu a kultúru. Mieszkały obok siebie różne narodowości, potrafiły ze sobą współżyć i wspólnie tworzyć jakąś cywilizację, kulturę. Zygmunt Sobolewski má 14 rokov. Je Poliak a žije v meste Borščiv, ktoré sa ocitlo v Ukrajinskej sovietskej socialistickej republike. Jeho mama je Ukrajinka a otec Poliak. Napriek nezhodám, ktoré medzi dvoma spoločenstvami vznikli, je mu za rodnou krajinou smutno. Bol to bod rozpadu. Rôzne kultúry vytvárali nové hodnoty, ktoré sa miešali a navzájom sa obohacovali. Židovská, tatárska, ukrajinská, karaimská, bieloruská, ruská, poľská a litovská kultúra. Všetky sa doplňali a pre naše staré oblasti východného Poľska to bolo špecifické a obohacujúce.
Práve preto hovoríme o romantickom konflikte. No nebola to romantická doba. 19. augusta 1945 dočasná poľská vláda, kontrolovaná Stalinom, schválila nové poľské hranice so Sovietským zväzom. Asi 1,5 milióna Poliakov muselo opustiť svoje domovy a stať sa súčasťou Ukrajinskej sovietskej socialistickej republiky, Bieloruska a Litvy. Na čele operácie stál štátny repatriačný úrad. Volalo sa to PUR, v preklade štátny repatriačný úrad. No my sme predsa boli vyhnaní z domovov rovnako, ako boli Nemci zo svojich. Na konci augusta je Zygmunt spolu s rodinou nútený odísť bez toho, aby vedeli, že je to už definitívne. Żeby zobrazować właśnie, jak bardzo ojciec wierzył, że on wróci na swoje, to wyjeżdżając... Môj otec počítal s tým, že sa vrátime, pretože doma nechal všetky papiere a zobral so sebou len notárske potvrdenie o vlastníctve. Po návrate by dokázal, že dom patrí jemu a že práve on je vlastníkom. To je moje. To je dôkaz toho, že ani nepomyslel na to, že odchádza už navždy. Že on jedzie na stále. Kým prebieha presun Poliakov z domovov, ktoré už patria Sovietom, zároveň sa odohráva aj presun Ukrajincov z Poľska. Irén Mistalová má 7 rokov a je Ukrajinka. Žije so svojimi rodičmi v meste Šťavnik v Poľsku. V lete v roku 1945 im poľské úrady oznámili, že budú musieť odísť. Взяли нас до Північної, веселили, ми там сиділи під голим небом тиждень часу, čekali sme na poїзд. Prišli sme na stanicu v Pivničnom a celý týždeň sme tam vonku čakali na vlak. Žiadny však neprišiel. A tak sme sa všetci vrátili späť. Po príchode sme nič nenašli, pretože tí, čo ostali, už všetko vyrabovali. Museli sme nájsť aspoň brány a pluh, aby sme mohli pracovať na poliach. Zatiaľ, čo Irén Mistalovej a jej rodine sa podarilo exílu vyhnúť, tisícky iných ľudí sa každý deň z Poľska sťahovali. Odvážali ich vlakmi na Ukrajinu. Ми хотіли зістати на своїх рідних землях. Chceli sme ostať na našej rodnej pôde, kde sme dovtedy žili. Každý miluje miesto, kde sa narodil. Viete, najlepšie miesto na život je to, kde ste sa narodili. Keď sa zrazu všetko obráti na ruby, keď premiestňujeme celé dediny, je to obrovské násilie. To je tільки také насильство. Tisícky Poliakov na Ukrajine, obkolesených sovietskými úradmi, každý deň opúšťali svoje domovy. V auguste 1945 Zygmunta a jeho rodinu odvážajú na stanicu v Borščive. Zaczęliśmy tam przywozić to co było do przywiezienia na tą stację, wagony kryte. Keď sme naložili naše veci, kryté vagóny už boli obsadené a voľné miesto ostalo už len na plošinách. Museli sme nasadnúť na jedinú voľnú plošinu. Ładować na tą platformę. Mohli sme si zobrať zvieratá. Veľa poľnohospodárov si zobralo krávy, kone a všetci boli spolu v jednom vagóne. W tym samym wagonie. No mam bardzo bolesne wspomnienie, jak żeśmy się załadowali wszyscy do tych wagonów. Na svoj odchod si spomínam veľmi bolestne. Potom, ako sme všetko naložili do vagónov, ľudia začali spievať. Poľská zem, odchádzame. Opúšťame naše lesy a polia. Naše duše sú plné ľútosti, naše srdcia plné smútku a bolesti. To je moja posledná, veľmi bolestná spomienka na Vilnius. Vlak sa pohol,
Dvere sa hlasno zavreli. Všetko sa triaslo a my sme vedeli, že sa tam už nikdy viac nevrátime. W jakimś momencie żeśmy jechali przez 2 tygodnie i że jesteśmy... Viezli sme sa a viezli takmer 2 týždne a v jednej chvíli sme si uvedomili, že sme prišli na niekdajšie nemecké územie. Nie było tam nikogo z cywilnej ludności. Nežili tam žiadni ľudia, bolo tam ako v púšti. Nebol tam nik, len veľa sovietských vojakov. Nikogo więcej, tylko wojsko sowieckie. I wtedy... Ako by to bol zrkadlový odraz. Pred 2 týždňami sme opustili domovy a ocitli sme sa na mieste, ktoré bolo rovnako opustené a prázdne. Obyvatelia toho miesta tiež museli ujsť. A tento raz sme to boli my, kto utekal. Uciekli tym razem już przed nami. Väčšina presídlených Poliakov z Litvy, Bieloruska alebo Ukrajiny smerovala na západ, pripojený v roku 1945. Tieto od nepamäti nemecké územia v stredoveku načas patrili Poľsku. Kvôli ich dávnej minulosti ich poľská vláda nazvala znovu získané územia. To, že tzv. Ziemie odzyskane, to wiadomo było, że... Znovu získané územia bol politický termín a každý to vedel. Ponemčili ich do takej miery, že bolo takmer nemožné nájsť akúkoľvek stopu poľskej prítomnosti. Občas možno malého orla na cintoríne. No nerobili sme si žiadne ilúzie, veď tie miesta boli predtým nemecké. Po niemiecki. PUR, alebo štátny repatriačný úrad, vydával nováčikom vlastnícke listy, a to aj napriek tomu, že tam v niektorých prípadoch stále bývali nemeckí obyvatelia. Presne s tým sa po príchode do Vroclavy stretli rodičia Zygmunta Sobolevského. Keď sme prišli na dvor v Krolikoviciach, na prahu domu stál jeho vlastník, inštalatér Jozef Teisler, jeho manželka a syn Werner, ktorý bol v rovnakom veku ako ja. Moja mama bola prekvapená a pýtala sa, kto to je. I mówi do ojca, kto to jest? Bo jak to mówi do tego? Przecież oni tu chyba... Oni tu bývajú? Viem, že sú to vlastníci, ale my sa tu máme ubytovať? Môj otec jej odpovedal, čo nechápeš, že sme tu len na pár mesiacov? O chvíľu začne 3. svetová vojna a vrátime sa domov. Powiedzmy, ta rodzina niemiecka pytała, czy jej coś wolno. Pravda? Keď sa nemecká rodina opýtala, či má vôbec nejaké právo, či môžu použiť toto alebo tamto, alebo si niečo zobrať na cestu, moja mama im odpovedala, všetko je vaše. Všetko patrí vám. Môžete si zobrať čokoľvek, čo potrebujete alebo chcete. Naszej wrogości wobec tej rodziny niemieckiej, takiej wrogości, Pamätám si, že sme voči nemeckej rodine nepociťovali nevraživosť, ktorú sme však cítili voči nemeckým vojakom. Umundurowanych Niemców, to byli zbrodniarze. Ale tak nie traktowali. Oni boli vrahovia, a nie rodiny. Najmä nie tá, ktorú sme vyhnali z domu. Títo Nemci boli ako my. Obete. Obete histórie. Wcześniej my jesteśmy ofiarami wielkiej historii. Bo Teisler przyjął, że ojciec to zajmuje już, a tego, no oni byli przygotowani na to. Jozef Teisler sa zmieril s tým, že môj otec zdedí jeho dom. To bolo zrejmé. Týždeň alebo 2 po našom príchode zobral môjho otca na polia a povedal mu, toto je moje pole.
Otec sa poobzeral a raz alebo dvakrát kopol do zeme. Kúsok si vzal do rúk, ochutnal, ovoňal, uškrnul sa a hodil ju späť. Nie je to rovnaká pôda ako na východe. V skutočnosti však bola takmer rovnaká, len sa nenachádzala v jeho krajine. A ja jechałem do Świdnicy czy do Wrocławia. Bol som vo Vroclave a obzeral som si mesto, ktoré mi bolo úplne cudzie. Prečo som to pociťoval? To je jednoduché. Vošiel som do kostola a nápisy a tabule boli všetky v nemčine. Nič nebolo po poľsky. Vrátil som sa domov a povedal o tom rodičom. A oni odvetili, to je v poriadku. Poľsko sme nechali na východe a prišli sme do Nemecka. Všade okolo je nemecká história. Minulosť. Niemiecką, jej przeszłość. Mój ojciec był... Otec bol väčší skeptik ako mama. A vždy hovoril, na čo sa tu máme usadiť, keď sa Nemci jedného dňa vrátia a vyženú nás. Prídu Nemci i nás stąd wygonią. Natomiast matka... Mama mu odpovedala, veď ani nevieš, kedy nás vyženú. A takto predsa nemôžeme žiť. Musíme sa tu usadiť. O 500 kilometrov ďalej smerom na východ útočila poľská vláda na Ukrajincov, ktorí tam stále bývali. Potom, ako sa prvýkrát vyhli exílu, musela Irén Mistalová spolu s rodinou v roku 1947 odísť. Približne 800 000 Ukrajincov z Poľska bolo nútených opustiť rodnú zem. Приїхало польське військо і почали дали 2 години часу. Poľskí vojaci nám dali 2 hodiny na to, aby sme sa pobalili na odchod. Všade vládla panika, pretože všetko museli zhromaždiť za 2 hodiny. Otec začal baliť kufre, ale prišiel vojak a prikázal mu, aby sa ponáhľal. Skríkol na neho po poľsky: Pohni si, ty sukin syn. Bol naozaj veľmi hrubý. Rozmýšľala som, prečo uráža moju rodinu. Čo sme mu urobili? Ako všetky deti, aj ja som si myslela, že ruku zdvihneme len na toho, kto nám ublížil. A tak som nechápala, prečo je taký krutý k nevinným ľuďom. To všetko bolo pre mňa strašné. To prežívam to. V celej Európe prebiehal presun obyvateľstva. Z Československa, Maďarska a Poľska vyhnali približne 12 miliónov Nemcov. V roku 1947 sovietské úrady vyhostili Eriku Morgensternovú spolu s mamou. Jeden ruský vojak nám povedal, to sú vagóny, v ktorých Nemci odvážali ľudí do koncentračných táborov a teraz vás tie vagóny odvezú do Nemecka. Neskôr nás vlak zaviezol do mesta Görlitz a to bolo všetko. Erika prišla na sovietske územie. V roku 1947 sa začala studená vojna. Nemecko bolo rozdelené na oblasť sovietskej okupácie na východe a na britské, americké a francúzske územia na západe. Vedeli sme len, že ideme do našej novej krajiny. Ale keď sme dorazili, netušili sme, že existuje americká, britská a francúzska zóna.
Rosek s rodinou patrili medzi posledných Nemcov, ktorých vyhnali z Poľska. Vo vlaku, ktorý išiel už 8 dní, stovky nemeckých rodín stále netušili, kam ich napokon dovezú. Man sagte, wir müssen nach Westen kommen, weg von den Russen. Hovorili sme si, že sa musíme dostať na západ, ďaleko od Rusov. Keď sme neskôr dorazili, neboli sme na západe, ale na východe a ocitli sme sa v sovietskej zóne. Pri moci bol stále Stalin. Našou jedinou nádejou bolo dostať sa na západ. Na východe, tak ako na západe, sa milióny Nemcov tlačili v utečeneckých táboroch, kde mnohí ostali celé roky. Ako však mohli byť títo nemeckí občania považovaní za obete v porovnaní s množstvom nacistických zločinov? Die Deutschen haben nach 45 po roku 1945 žili Nemci v mestách, ktoré pripomínajú dnešné sýrske alebo ukrajinské mestá. Stačí sa pozrieť na fotografie. Nemecko bolo úplne zničené, a to najmä mestá. Odvtedy sa v nás už vôbec nerozvíjal pocit, že sme spravili niečo otrasné. Porazili nás a preto nás stále obviňovali z invázie do Poľska. Odpovedali sme, áno, áno. Ale čo Rusi, ktorí sedia na norimberskom procese? Aj oni napadli Poľsko, ale o tom sa nehovorí. Takže Nemci si uvedomovali rozsah ich viny len postupne. Počas procesu o Osvienčime v roku 1963 a v čase historického výskumu tej doby. Ale v roku 1945 stále ničomu nerozumeli. Der Nachkriegszeit verstanden. Sie hatten das damals überhaupt noch nicht kapiert. Die Deutschen haben dass sie da nur vertrieben wurden und flüchten mussten. To, že boli vyhostení a museli újsť, Nemci považovali za trest. Trest za ich správanie sa počas vojny. Jeden trest za začatie vojny a aj za to, čo sa stalo potom. Práve preto si Nemci mysleli, že boli potrestaní, že stratili svoju Heimat, rodnú zem, a že ich vysťahovali. Umsiedeln mussten und so weiter. Štvrtina súčasných obyvateľov Nemecka sú ľudia, ktorých vyhnali, a ich potomkovia. Táto bolestivá a často zneužívaná minulosť stále prenasleduje nemeckú spoločnosť. Nieraz przyjeżdżają wycieczki niemieckie na te tereny, które kiedyś do nich należały. Dnes stretávame mnohých Nemcov, ktorí navštevujú svoje stratené domovy, aby našli staré domy a cintoríny. Súcitíme s nimi, pretože tiež veľmi trpeli. Žili tu celé stáročia, milovali svoj domov a veľmi im chýba. Tak ako nám. Tak jak my. Die Nostalgie, dass man davon träumt und so weiter, das billige ich jedem zu. Môžeme smútiť za rodnou zemou. Môžeme snívať o minulosti, tomu rozumiem. Ale nerád by som vznášal akékoľvek politické požiadavky, pretože by to len znova narušilo atmosféru. Niekedy som zástancom Európy a dúfam, že jedného dňa nebude záležať na tom, kde veje poľská a kde nemecká vlajka. Museli sme znášať údel, ktorý nebol tragický, ale nemal žiaden zmysel. Na všetky tie udalosti sme nemali žiaden vplyv. Nik sa nás neopýtal na náš názor, pretože nebol vôbec dôležitý. No napriek tomu sme veľmi šťastní, že sme vojnu prežili.
Približne 20 miliónov mužov, žien a detí muselo opustiť rodnú zem a v mene mieru všetko stratiť. A hoci medzinárodné spoločenstvá tvrdili, že chcú vytvoriť nový svet, založený na mierovom spolužití a rešpektovaní ľudských práv, v prevahe bola svojvôľa a nespravodlivosť. 70 rokov po Jalte a Postupime ani obrovské presuny obyvateľstva spojencom nestačili na to, aby vyriešili problém s hranicami a národnosťami. Od pobaltských krajín, Moldavska cez Ukrajinu sa hranice západnej Európy, dlho zmrazené studenou vojnou, znova ocitajú v obklúčení geografie a dejín. Takže ono tak by sa vrtalo to, čo trochu mináje. Dnes znovu prežívame to, čo sa stalo pred mnohými rokmi. Máme pocit, že sa to opakuje, že sa vracia minulosť. To, čo sa práve deje na Ukrajine, je hrozné. Všetci tí ľudia musia odísť a opustiť svoje domovy. Dôsledky pre Európu by mohli byť dramatické. Pretože si naozaj myslím, že Rusko sa nezastaví, ale bude postupovať stále ďalej. Neviem, do akej miery je Európa naivná. Do akej miery je naivná, pokiaľ ide o Putina. Na túto otázku nedokážem odpovedať. Ale keby bola európska naivita porovnateľná s tou z minulosti, znamenalo by to, že nás čakajú veľmi smutné dni. Bardzo smutny los. Na slovenskom znení spolupracovali Martin Hronský, Zuzana Kizeková, Ľubica Očková, Peter Sklár, René Jankovič, Peter Kolárik, Marian Ujlaky, Ružena Zindlerová, Marica Mináriková, Eva Štefániková, William Tokár a Štefán Calcvasser. Vyrobila RTVS 2016.